Ahojte, vítajte na mojom novom kanáli, volám sa Luisa a pochádzam z Košíc, ale momentálne žijem v Kanade. Som vydatá, môj manžel je z Írska, kde sme pár rokov spolu aj žili a kde sme sa aj stretli vlastne. A tak mám aj anglický kanál, pretože vlastne 95% môjho času strávim rozprávaním po anglicky a veľmi málo času po slovensky, takže ak počujete nejaké gramatické chyby alebo niečo, tak sa vopred ospravedlňujem, alebo popri tom aj anglické slova pomedzi to, ale preto som aj v minulosti si nezačala YouTube kanál. Preto som aj v minulosti nezačala YouTube kanál po slovensky, lebo neviem, proste trápne mi je, keď neviem sa vykoktať a vyjadriť po slovensky, keď je to môj materinský jazyk, je to zblbenie. Ale tak myslela som, že asi by bol dobrý nápad začať si ten kanál, aspoň aby som sa nejak zdokonalila v slovenčine, čo je ako tiež to zblbé povedať, keď odtiaľ pochádzam. Ale vlastne, ako som spomenula, keď 95% času strávim rozprávaním po anglicky, tak proste musím si to nejak vykompenzovať, aby som nezabudla celkom po slovensky. A vlastne aj keď chceme s manželom mať v nejakej budúcnosti bližšej trošku deti, tak tiež by som chcela, aby vedeli po slovensky, keďže ich babka nebude vedieť po anglicky, aby sa vedeli dorozumieť aj s babkou. Tak hej, no. Takže dúfam, že to nejak so mnou zvládnete a prežijete a sa zasmejete na tom, ako neviem sa vykoktať. A tak. Ako môžete vidieť, tak tento kanál bude najmä o make-upe a o takých dievčenských veciach a sem tam budú nejaké vlogy, keď pôjdeme niekam. Máme čoskoro naplánovaný trip, naplánovanú dovolenku na Floridu na týždeň cca, takže to určite budú nejaké vlogy z toho, neviem, tak poloslovenské, poloanglické, takže uvidíme, čo z toho bude. A tak, všetko možné, no. Uvidíme. Uvidíte aj nejaké videá s mojou malou sestrou, má 13 rokov a ona tiež ma nejak dokopala k tomu, aby som začala po slovensky kanál. Takže uvidíme, že aké má ona nápady na videá, čo budeme spolu robiť, keď ma príde pozrieť. A toto bude vlastne ďalšie video, lebo ako nepobehujem každý deň s modro-žltými očami. Tak dúfam, že dáte odoberať môj kanál, aby ste videli, že čo ma čaká v budúcnosti a možno dostanete nejaké dobré nápady alebo vám nejak pomôžem s make-upom alebo s hocičím. Určite mi dajte vedieť dole v komentároch. A takisto môžete dať palec hore, aby som vedela, že mi tá slovenčina ide úžasne. A tak. Tak vám želám pekný zvyšok dňa a určite dajte odoberať kanál a vidíme sa čoskoro. Majte sa!